som sa pozeral, ale ja nie. Zážitok sme si menej múzea vo Svetom Antone dovolili štipočku okoreniť, ktorou sú zakriesnené trofeje, ktoré pochádzajú z voľných polovných revírov v záľube vo filatelii na tému Polovná zver v Európe. Jej autorom je pán Jaroslav Valentín. Ja si myslím, že môžem odozdať teraz úplne ešte jedno veľké poďakovanie pánovi inžinierovi Marianovi Čížovi, dobrému človeku, ktorý nás samozrejme svojim neutíkajúcim talánom dnes prišiel opäť poctiť ten svoj návštevu. Marian, díkam. Po roku sa stretávame na chovateľskej prehliadke trofejí a verím, že súčasné exponáty budú pre vás všetky zaujímavé. A teraz by som chcel poprosiť o príhovor, o slovo predsedu obvodnej polovníckej komory Žiary nad Hronom, pána inžiniera Slavu Rakicka. Vážení páni, v podstate založili sme takú tradíciu, že na chovateľskej prehľadke si oceňujeme osobnosti, ktoré sa zaslúžili o rozvoj polovníctva v našom regióne. Sa dožili významného životného jubilea 80-85 rokov
a takouto formou by sme si chceli ich uctiť. Dnešnou ocenenou osobnosťou bude človek podľa mena, skôr by som povedal, že mal dostať osudičie do ruky husle a nie kopova slovenského navodítku. Narodil sa 11. júna 1958 v Skalici. Po vyštudovaní základnej školy študoval na lesníckej technickej škole v Rýkovskom Hrádku, ktorú úspešne ukončil. Pokračoval štúdiu na lesníckej fakulte Vysokej školy lesníckej a drevárskeho zvolenie, ktorú takisto úspešne ukončil. V roku 1982 sa zamestnal na lesprojekte Zvolen. Dámy a páni, dnešným ocenením je inžinier Jaroslav Dudík. Dovolte mi ešte jednu vec. Inžinier Jaroslav Dudík sa dožil významného životného jubilea. Preto ešte mi dovolte, aby som menej svojom, aj menej nás všetkých mu popial do ďalších rokov veľa zdravia, rodinnej pohody, podobnických úspechov a zážitkov veľmi krásnej prírody Štiavnických vrchov. Ďakujem. Životu, či už tou humornejšou formou, alebo aj tou vážnou. Myslím si, že poľovníctvo, tak ako to povedal pán riaditeľ múzea, je veľmi krásna záležitosť a veľmi dôležitá, pretože ono už, keď človek trošku príde do rokov, tak ani potom hovie nejako tak veľmi netúži, skorej ide o to stretnúť tých kamarádov a spraviť pre tú prírodu čosi poslušné, pretože poľovníctvo je vlastne manažovanie zvery a starostlivosť, užitá starostlivosť prírodu. Poľovníckej komory aj zo Slovenského poľovníckeho zväzu. Ďakujem, že si na mňa spomenuli. Myslím, že si zaslúžia ešte jeden veľký potles. Ako každoročne aj tento rok si obrodná poľovnícka komora oceňuje jubilantom. Jubilanti 60 a 70 roční sú uvedení v katalógu a tých starších v tom zrelom veku budem teraz čítať a pokiaľ sú prítomní, by som ich veľmi pekne prosil, aby predstúpili potom a prevzali si ocenenie. Sú to Miller Štefan, Slosia František, a
dovolte mi, aby som vás trošku potešil našou takou slovinou. Oproti roku 2018 to bolo 56 trofejí viac. To, čo sa týka jelenov, z plánovaného počtu 569 kusov bolo odlovené 497, čo je 87,3%. Odlovených bolo 497 trofejí a ten lov bol realizovaný v prvej vrchovej triede. 374 kusov až 1890. A to, čo sa týka jeleňov, ten skutočný lov zo 115 kusov vyšiel na, v roku 2018 na 497. A nechcel by som tu polemizovať, prečo sa to deje, alebo prečo sa to stalo. To bude treba tých skutočných príčin aj našej laickej vere. Predloženého počtu 497 kusov udelených trofejí. Nejaké informácie získali. Mnohí ešte máme sami otázniky nad tým, že čo sa vlastne bude diať a čo vlastne všetko sa očakáva od nás. Práve 15. novembra, keď bol opačným briefingom tu v priestoroch Múzea Svetom Antonie za účasti pani Gabriely Matejčnej, podpredsedníčky vlády a po celej rekonštrukcie v kaštieľa bolo cez dispozičné úpravy vytvoriť určitý polifunkčný priestor, ktorý umožní tú určitú prevádzkovú variabilitu. Veľmi rýchlo si prebehneme nádvory, ako by malo vyzerať, kde bude riešený zhromažďovací a odpočinkový priestor, práve pre kultúrne podujatia, ako sú divadlá koncerty. Taký veľmi rýchly náhľad, je to určitá digitalizácia spracovania toho celého. Čo všetko sa nám podarí, budeme už hodnotiť, dúfam, že po rok. Poďme ďalej, veľmi rýchlo, či si ukážeme ukážku klinice severného krídla, toto je v súčasnosti. Vidíme veľmi rozsiahle, dĺžke a šírke priestory vyše 60 metrov, ktorú slúži na organizovanie práve väčších akcií organizovaných v kaštieli, ktorá budú pokrývať samozrejme nároky mimo riadnej návštevnej kapacity. Ďakujem a Bohu zdar. Thank you.
prírody.